Ja neviem, čo ja natočím, lebo ja. Musíte mi napísať do komentára, že čo si spravím, že čo natočím proste, lebo ja neviem, čo natočím, že Fortnite pôjdem natočiť, alebo jak to rýchlo zoberá, počkaj. Čakaj. Kde to je? Neviem, kde to je. Tak, neviem. Možno si zahrám, že niekoho pozvem a takto na otázky a takto. To bolí. Počkaj ešte raz. Ajorima. Tak, to som chcela natočiť, ale dajte mi odber, ja chcem mať 10 000 odberateľov. Prosím, lebo tu je YouTube a tuto dajte like, lebo chcem tuto daj odber, prosím, tuto daj like a tu koment, lebo ja neviem čo, lebo ja si nebudem už točiť, keď neviem čo mám už robiť. Možno dám video, jak budem čistiť tenisky, ale to sa budem nudiť. Tak, neviem. Natočím, že možno pôjdem na ihrisko a zakúpim si s vami. A teraz neviem. Alebo ja dám také video, ktoré s kamenmi budem kresliť. Niektoré neviem nakreslené. Ja som na nich spokojený. Čakajte. Ale vy to aj môžete spraviť. Vidíte? To asi natočím. Tak. Asi idem končiť. Lebo ja neviem, čo robiť. Tak.